Dnes si zodpovieme otázku, prečo musíme právo dodržiavať, aj keď ho nepoznáme. A taktiež si zodpovieme ďalšiu otázku, že prečo pri páchaní trestného činu nie je dôležité, či páchateľ vie o protiprávnosti svojho konania alebo nie. Cesta autom do zahraničia sa nemusí vždy skončiť presne podľa vašich predstav. Ak vynecháme možnosť dopravnej nehody, znepríjemniť vám ju môžu pokuty, ktoré vám hrozia, ak porušíte niektorý z tamojších predpisov. Aj v tomto prípade platí, neznalosť zákona neospravedlňuje. Každý občan je povinný dodržiavať právne predpisy. Tak ako sme počuli v tejto reportáži, zásada neznalosť práva neospravedlňuje alebo neznalosť zákona neospravedlňuje platí aj v zahraničí a vlastne neviem ani o štáte, kde by neplatila. Takisto platí aj u nás. Táto zásada je veľmi stará a platila už v starovekom Ríme. A jej účelom je zjednodušenie vymáhania a používania práva. Bolo by asi veľmi nepraktické, keby sme právo mohli uplatňovať iba na tých, čo ho poznajú. To by štát najprv musel zabezpečiť, aby si všetci naštudovali všetky zákony a poznali právne princípy, čo je teda veľmi nepraktické a ešte ťažšie by to asi bolo dokazovať na súde, pretože ťažko dokážete niekomu, či niečo vie alebo nevie. To sa dá možno s detektorom lži, ale aj ten sa dá oklamať. Štát teda vyžaduje aktívny prístup od občanov alebo od iných osôb, ktoré sa nachádzajú na jeho území. A pokiaľ teda daná osoba chce niečo robiť, tak by si mala najprv zistiť, aké zákony a pravidlá sa na tú konkrétnu činnosť vzťahujú. Samozrejme, štát by mal aj dbať na vzdelávanie svojich občanov, aby o týchto pravidlách vedeli, ale o tom si ešte povieme neskôr. Ďalej treba upozorniť na to, že táto zásada vyslovene nie je uvedená v našom právnom poriadku, alebo aspoň ja o tom neviem, že by v nejakom zákone bolo uvedené, že neznalosť zákona neospravedlňuje. Ale máme niečo podobné a vlastne aj svojím spôsobom trochu prísnejšie. Konkrétne ide o paragraf 15 zákona 400 z roku 2015, ktorý znie takto. O všetkom, čo bolo v zbierke zákonov vyhlásené, sa má za to, že dňom vyhlásenia sa stalo známym každému, koho sa to týka. Štát teda vytvoril fikciu, že každý občan alebo každá osoba na jeho území pozná zákony, vyhlášky a iné predpisy, ktoré boli vyhlásené v zbierke zákonov. Ak budete teda na úrade alebo na súde, tak oni budú pracovať s tým, že vy tie zákony, vyhlášky a iné predpisy poznáte. A tak hoci nie je vyslovene táto zásada, že neznalosť práva neospravedlňuje uvedená v našom právnom poriadku, je potrebné ju vzťahovať aj na iné predpisy ako tie, ktoré sú v zbierke zákonov, pretože právo jednoducho nikde neuvádza, že by sa na jeho uplatňovanie vyžadovala znalosť právnych predpisov, čiže právo sa uplatňuje bez ohľadu na to, či ho niekto ovláda alebo nie. Dvoch mladíkov zo Zvolena odsúdili za vraždu na prísne tresty na okresnom súde v Banskej Bystrici. Jeden z nich nemal v čase súrového útoku ani 18 rokov. 20-ročný Ján a jeho mladší kamarát. V trestnom práve, ale aj v iných právnych odvetviach je často dôležité, či určitá osoba koná úmyselne alebo nie. Ak teda prejdeme niekoho autom, tak sa dopustíme obvykle trestného činu. A je dôležité, či sme ho chceli prejsť autom, teda či konáme úmyselne, alebo sme ho nechceli prejsť autom a konali sme buď z nedbanlivosti, alebo vôbec sme nemohli ovplyvniť svoje konanie. Napríklad, ak sme sa vyhýbali inému autu a podobne. To je potom rozhodujúce, pretože či dostaneme 10 rokov, 5 rokov alebo iný trest. Tu často dochádza k nejasnostiam, že či je pre úmysel dôležité, že páchateľ vedel o trestnosti tohto činu, teda o protiprávnosti svojho konania, alebo nevedel. Tu si treba uvedomiť, že takisto aj tu platí zásada neznalosť práva neospravedlňuje a úmysel sa teda neposudzuje vo vzťahu k tomu, či sme vedeli o protiprávnosti konania alebo nie, ale vo vzťahu k tomu, či sme daný skutok, teda čin, napríklad zastrelenie niekoho spáchali úmyselne alebo nie. No a na záver by som sa chcel pristaviť pri našom vzdelávacom systéme.
pretože ten je pre znalosť práva veľmi dôležitý. Vidíme, že štát pracuje s fikciou, že všetci zákony a vyhlášky poznáme, no na druhej strane musíme povedať, že nedostatočne zabezpečuje to, aby občania tieto zákony a vyhlášky skutočne poznali. Asi všetci si spomenieme na hodiny matematiky, chémie a fyziky a ako sme tam často dopodrobná preberali veci, ktoré v bežnom živote nevyužívame. Oproti tomu právo, ktoré vlastne využívame každý deň, či už v obchode, alebo už len keď sa ráno zobudíme v nejakej nehnuteľnosti, tak už tu niekto vlastní a máme k nej nejaký vzťah, buď vlastnícky alebo nájomný a tak ďalej. Čiže právo je okolo nás, ale výučba o ňom je veľmi slabá. Nízke právne vedomie potom spôsobuje to, že občania nevedia o svojich právach a možnostiach, majú slabý vzťah ku štátu a ku zákonom a v konečnom dôsledku to ovplyvňuje aj náš verejný život, politiku a to, na akej úrovni vlastne naši politici sú. Ďakujem vám teda za pozornosť a budeme sa počuť na budúce. Do počutia.